Správy televízie Severka. Komunálne voľby priniesli mnoho zmien v mestách a obciach po celom Slovensku. Niekoľko poslancov sa obmenilo aj v mestskom zastupiteľstve v Biči. V utorok sa konalo jeho prvé ustanovujúce zastupiteľstvo, na ktorom zastupcovia občanov vytvorili komisie pri mestskom zastupiteľstve a mestskú radu. Predložil som aj ja návrh na zloženie jednotlivých komisí a mestskej rady s tým, že pred chvíľkou bol predložený taktiež návrh druhej strany s tým, že očakávam, že budú rôzne predstavy o zloženie komisie aj mestskej rady. Napokon bolo odsúhlasené zloženie komisií, ktoré navrhol poslanec Michal Filek. Dôležitým bodom bolo aj schvaľovanie termínu voľby hlavného kontrolóra mesta Biča. V predchádzajúcom zastupiteľstve nedošlo k zvoleniu hlavného kontrolóra. Na záver bude aj schválenie, vyhlásenie verejnej súťaže na hlavného kontrolóra. Na čom hlavne budem trvať, to je, aby sa maximálne dodržiavali zákony v tomto meste. Takisto by som sa chcel zamerať na šport v meste, ktorý je veľmi zanedbaný, dlhodobo zanedbaný, vybudovanie detských ihrisk, športovisk. A rovnako, ako som spomínal, história mesta je veľmi bohatá a je veľmi nevyužitý potenciál aj v tejto oblasti, takže budem sa snažiť o vytvorenie múzea. My treba byť či zamestnanosť, treba tu tých investorov udržať, po prípade nových doniesť. Samozrejme, potrebujeme tu byty pre mladých. Športová hala sa nám nepodarila v minulom období, tak budeme na nej pracovať. Ja spravím všetko preto, aby tieto ciele sme naplnili a budem na to dbať, aby som ako poslanec s mojimi kolegami tento cieľ sa snažili naplniť a ísť, myslím si, rovnakou myšlienkou vidíme všetci, takže ísť za tým jedným spolu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.